Ideme do posilky. To je posilka. Tu je Oskar. Čo nás tam nepustili, lebo že nemáme nejakú registráciu, už zatvárali a taká nejaká... Ale sú že 24 hodinovky a kúkali sme sa cez okno a sú tam Hammer stroje. Dobre, raz skoro som dal cyklista. Má to že vraj aj 2 poschodia. To bude veľa preskúmavania. Fú. Samozrejme zase milión bicyklov tu je. Klaskierda, Halen. Čo je to takto recepcia? Tam je snack bar. Docela cool. A je to, že akcia. Že... Aha, dobre, tak mi telefón skoro. Ja, Radek a Rasto ideme na Oskarovu zadarmo. Hneď od vstupu, tu máte vstup. A tu je nejaká klasa, seniorská. Tu máte takúto komunistickú váhu ešte. Nejaká ďalšia samba, miestnosť. To je tenis, ty kokos vnútri budove v jednej. Podľa mňa to není dobrý sign toho, že či to bude dobrá posilka, lebo tým pádom menej strojov tu môže byť, keďže tu je tenisové, je tu aj nejaká baletová, aj nejaké proste veľké také na skupinové cvičenie. No, to koľko tu je bicyklov, ty kokos? A kardia? Dobre, 3 rady kardia, 4 rady kardia a tu už to začína. OK. Takto, tuto segment, potom je za oknom a hore je ešte ďalší. Ty kokos. OK, tu sú takto powerlifterská zóna, asi koľko? Raz, 2, 3, 4. Na každú stranu, tak to je krát 2. Tu máte ďalších 5. To je viac ako možno 15 squat rackov, ty kokos. Tu máte jednoručky, ale to vyzerajú byť tie Hammer, také nechutné jednoručky s tými divnými krajmi. Máte tu aj 1,25-kové kotúče. Máte tu aj olympijské, ale bumpre olympijské. Tu máte squat paterny, to je super. Hore po stolu tu máte cable stationy. A kúkajte koľko cable station, ty kokos. A tuto ďalšie niečo. Nie seatbelt. Jaké zákupy. A to je jak gym leko. A Nordic značka, to nepoznám ani. To na 05 a našiel som si tento stroj, že také niečo, že flexia. Dosť veľká šanca, že to budem potrebovať na väčšinu strojov pína. To asi nemajú. Dobre, to bolo podľa mňa jedno v rezerve. Bol som si skúšať 2 stroje na chrbát. Ty kokos, tento je takýto, tento robí toto. A vlastne na konci som, že je vlastne to isté. Chcem ísť čo najviac do zadných ramien. Takéto hen, že celého ma to pohne. Hybridné trhačky, prvý v Švédsku. Možno, doma titangoutové trhačky. A to, že je sobota, Valentín. A strašne veľa tu je takých, čo robia aj, že žnienky sú a blbosti také kohor a takto. Brutálne veľa mladých. Priestorovo by som to asi prirovnal k takému niečomu, jak napríklad 365, možno trošku ešte väčšie. Cez dvere. Ďalšie miestnosť je asi, že 3000 bicyklov. No cap 3000. Dostávam docela dosť blbé pohľady. OK. Dneska asi žiadne flepy. Chcem vyskúšať stroje. Pulldowny sú asi všade rovnaké, ale nemám žiadny iný cvik na keby bajasnutie spodných latisimov. Dobre, to som overshootol. Dobre, to bol overshoot, ale táto sa točí a ja tam neviem zaseknúť sa dobre. Aj pulldowny s dopomocou, kebyže toto dáte nohy a budete tlačiť s nohami. Chcem ísť vyskúšať aj niečo na nohy. Som originál 10 minút teraz a hľadal, že jak sa odtáča. Že kde tu je nejaká páka na to a ono sa toto točí. Super nastaviteľnosť, viete si dole nastaviť keby zásek, kde končíte. Viete si nastaviť dole platformu. Dobre, takáto značka. Asi si vyrábajú sami stroje, čo je cool. Toto je Gym Leko. A tu je výhoda toho, že máte keby 3 možnosti nakladať. Toto točí okolo tohto bodu, ide
celé toto a ono, že keď si dám sem hore, tak to bude ťažšie v natiahnutej fáze. Keď si to dám sem dole, tak to bude vlastne ťažšie tu, až akoby, že čím ďalej v skrátenej fáze vlastne. A z toho pendulumu ma boleli kolena, tak som prešiel na toto, ale není to o moc lepšie, furt ma bolia kolena, neviem prečo. Hopa, flepujete? Dobre, to som trošku odskočil. Dobre, toto je úplne pičovina držať sa tu. Ja by som teda niečo tu dole sa držať proste. Dobre, bolia ma kolena. Dlhšie robíte nejaký task proste do kolečka, tak je keby potom aj také malé vyskočenie z toho tasku ma strašne veľa spraví. Strašne som sa rozcvičoval a som zbadal tieto assisted Nordic curls, čo sme mali vlastne byť hamstringy. No ale toto nedávam. Čakaj. Dobre, 15. 15 mi bude možno aj veľká pomoc. Miesto 15, no ja keby pôjdem dole a ty keby už neviem dostať sa hore, tak mi pomôžeš. Že v tomto je to super, že ono to ide hore, takže ono to bude v 90 stupňoch a keby toto vám bude najviac pomáhať, keby budete úplne dole, kde ste vlastne najslabší. Čo so mnou porovnával, lebo ja mám 90, on má 70, koľko? 71 kg? No tak nejak. Ty kokos. Starcovi to ide. Optimalistu, kúkajte na toho detka. Ty kokos, toto je ale speak tento. Keby máme my aj takéto, keby cable stationy blízko vedľa seba, tak by som aj ja niečo také. To je sauna, ne? Čo to je? Elevátor, Newton extensions. Kámo, jak to môžete toto držať? Sme v tej druhej miestnosti hore. Tuto není moc dobrá tá silová krivka, lebo je keby, že tu je to kratšie, jak tu je to dlhšie. To strašne cítiť, jak ten... Dobre, idem si nájsť iný stroj na biceps. Vlastne sme, že tu je výhľad na to dolné powerlifterské viacej a tu sú tie isté stroje. Tu je akýby takýto super pull down. No tak to predveď. Tie staky sú podľa mňa všade rovnaké, že 138 aj tam, aj tu. Je tu aj ten chest support, ktorý som robil, je tu aj ten shoulder press, keby. Sú tu adduktory, abduktory. Tu sú tie cecky, tam je pec deck. Tu sú tie zákopy s opaskom. Tak... Počkaj, ale toto sú také tie, čo máš, no jasné, to sú tieto, že máš to tu, keby, že to nemáš, že ťa to nedrží, netlačí tu. To robil naposledy na Technogym strojoch, tak mi tak som mal nové pocit, že mi sa prelomí do druhej strany. Ježiš, ono to má aj také tie pružinky dole, jak má Gym Leko. Najhorší stroj tu asi. Pozrite na to, ty kokos, to je, že keby, že dáte to tam a zacvakne sa to. Novinka pre mňa. Full stack. Pasok sa nedá nejak zatiahnuť. Titan Go do pasok. Bola jaká dobrá reklama. Toto by mohlo ísť do Markízy. To, výhľad. Tu je tá káblová stanica, takto popri stene. Tu je tá powerlifterská, tam sú dole dvere, tam je tá začiatočná, kde som robil prsia na začiatku a tuto idem si odísť pec deck. Dobre, že čo sme boli hore v tej miestnosti, tak odtiaľ tak pani došla, že sa jej to neľúbilo, že natáčam, že si pozrela polku mojej galérie, aby vám bolo jasné, polku a povymazávala všetky videá, kde sa myhol proste ona, alebo niekto asi 5 alebo 6 videí, takže neviem, aký footage bude mať. Som išiel sem dole, nech idem od nej proste teda preč a ona išla hneď za mnou a pokračovala akým smerom na recepciu, čože úplný pík, takže teraz možno každou chvíľu dojde niekto, ale full stacknem predkopy sú docela ľahké. Aké to je? Za mňa nechce ani cvičiť, doraz mi to totálne pokazilo náladu. Aj more. Ani naozaj išla za tým majiteľom, naozaj doviedla majiteľa na druhú stranu posilky, na druhé poschodie, na to, aby mi povedala proste, že nemôžem tu natáčať a ešte bola, že how can I be sure a proste, že ever again a proste takéto už totálne emocionálne zapálená bola. Ale čo, každý je nejaký. Fidelity s kódom Mariskon.
Reklamka. Kámo, teraz vy to kúkate, ale asi to bol, že strašný clickbait. To dám určite nejaký názov do videa, že bol som vyhodený z posilky, alebo taká nejaká riť. Bylo mi... Už ma tu asi nikdy neuvidia, takže bomba, pohoda. Ešte pouzovačky. Chat, to je strojak 77. Nemá tie rukové tieky v sagitálnej rovine, má iba v horizontálnej. Kelso Shrugs, ty kokos, Kelso Shrugs, pekný, jeden. Poď, ešte jeden. Pekná. Dobre, to bolo tak real 3. Taký pocit z tejto posilky, že super stroj, super všetko, ale sú tu, že buď úplne skinny ľudia, alebo namakané babenky. Potom sú tu, že dvaja takí, čo reálne vyzerajú, že cvičia a znásilnili. To je, aké príchute sú. Tu čo je, že caramel crunch, cinnamon bun, tu by som si dal strašne. To komunistickú túto váhu. Aha. Že ja mám 100 kg? Á, počkaj. Malka. No, pohoda. Na to, že som sem išiel s 89. Chcem pozovať bez toho, aby som natočil nejakého holého chlapa. Druhý point je pozovať bez zrkadla sa učiť. Ale žiješ v tom, že si veľký. No to svetlo je podľa mňa strašne za mnou, akoby, že to by som musel byť tu niekde až, aby som mal... Tam nebude žiadny pipík ričí. A tam je lepšie svetlo. Počujete to? Čet, zacvičili sme. To je ona. Docvičili sme. Dúfam, že nebudú havrani počuť pozadí. Budú. Vrany, ale... Posilke ako equipmentu dávam, že 9,5. Reálne jediné, čo by tam chýbalo, boli asi lateral raizy a nejaký dobrý stroj na biceps. Čo sa týka ľudí, tam dávam asi, že 2, možno 2,5, lebo z tých, keby si proste zoberete nejakú 100 ľudí random, tak poviem, že 5 vyzerajú, že cvičia a jeden je silnejší, alebo 0,2 je silnejší, jak ja. Rastie ako prvýkrát v posilke. Hodnotenie, že mohli ísť akože napadel namiesto tohto. Ja, nevadí. A celkovo experiencu dnešnému z posilky dávam, že 6 kvôli hentej trubke. Neodlovná, ešte chcela proste vidieť aj moje deletnuté files, kedy nemôžeme ísť do telefónu. Epstein files, hej. Tam za 2,50 dostal som to najedol. Chat, sme doma a našiel som takúto kukísku v obchode. Teda kukísku, tyčinku s príchuťou cookies a karamel. Barbelku, ktorú podľa mňa na Slovensku som ešte nevidel. Tak to vyzerá. Veľmi príjemné sú tie oriešky na vrchu. Alebo čo sú to? Podľa mňa to není oriešky. Alebo sú to oriešky. A príjemné taký rôzne textúry to má tá tyčinka, takže dávame jej, že 6, 7, 10. 8,9. 8,95. To má video do Content, Ríšo! Content! Robo!